Je útorok 2. jún. Vitajte pri najnovších správach. Stránka covid19.rs dnes uverejnila nové zaktualizované údaje. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 4372 občanov na koronavírus. U 24 z nich boli výsledky pozitívne. V nemocniciach leží teraz 475 pacientov s koronou a 10 sú napojení na respirátory. Za posledných 24 hodín zomrel jeden pacient. Počas trvania mimoriadneho stavu Srbsko v krátkom čase implementovalo veľký počet inovatívnych riešení ako reakciu na krízu vyvolanú koronavírusom. Konkrétne išlo o 22 prijatých a realizovaných riešení a tým sa Srbsko zaradilo medzi 5 krajín sveta s najväčším počtom inovácií. Zverejnené je na oficiálnej stránke Organizácie pre ekonomickú spoluprácu a rozvoj. V Belehrade sa začne budovať sieť tzv. Inteligentných telefónnych búdok a prvých 50 bude postavených v centrálnych častiach Belehradu v rámci projektu digitalizácie telefónnych búdok. Tento projekt bol dnes predstavený vo Vedecko-technologickom parku. Na prezentácii bola aj premiérka Anna Brnabičová a zmluvu o podnikateľsko-technickej spolupráci v súvise s digitalizáciou telefónnych búdok podpísali spoločnosť Telekom Srbsko a spoločnosť Strawberry Energy. Prvá fáza projektu bude stáť 2,5 milióna eur a v jeseni sa postaví prvých 50 búdok. Brnabičová mala príležitosť zoznámiť sa na prototype telefónnej búdky s fungovaním tohto moderného zariadenia, ktoré okrem telefonických volaní bude ponúkať aj bezplatný internet, SOS volanie a nabíjanie mobilných telefónov. Vo štvrtok 4. júna sa v priestoroch Galérie 73 v Belehrade bude konať vernisáž výstavy s názvom Súčasné výtvarné umenie Slovákov v Srbsku, na ktorej budú návštevníkom predstavené nové diela 25 výtvarníkov z radu Slovákov v Srbsku. Autorom výstavy je historik umenia a výtvarný kritik Vladimír Valentík. Obec Stará Pazova úspešne bojovala s koronavírusom. Od začiatku epidémie v tejto časti Sriemu bolo registrovaných 41 nakazených pacientov a všetci z nich boli úspešne vyliečení. Polovicu z nich tvorili zdravotní pracovníci, ktorí pracujú na území Belehradu. Pre 12 tisíc dôchodcov obec zabezpečila balíky s potravinami a hygienickými potrebami a rovnakú pomoc dostali aj občania, ktorí poberajú sociálnu pomoc. Obec zabezpečila aj ochranné potreby pre niekoľko súkromných spoločností, ktoré pôsobia v našej obci a pomoc poslali aj do niekoľkých nemocníc v Kosove a Metochii. Že sme úspešne prekonali túto epidémiu, o tom svedčí aj fakt, že v našom okrese nebol zaznamenaný ani jeden prípad úmrtia na koronavírus. Na rade je téma zo školstva. 29. mája sa skončilo televízne vyučovanie na diaľku. U osmaci oficiálne končia školský rok 2019-2020 5. júna, ostatné ročníky 16. júna. Na začiatku školského roka nikto ani len netušil, že sa v druhom polroku bude kvôli korone od marca vyučovanie konať na diaľku. V takýchto domácich podmienkach sa museli pripravovať aj u osmaci na záverečné skúšky a v týchto dňoch sa stretli v škole. 1. júna boli žiaci prišli do školy, kde sme im odovzdali skúšobné testy zo slovenského jazyka a z kombinovaného testu. To si odnesli domov, vyriešili ich. Prišli 2. júna v útorok ráno, už o 7. hodine boli v škole, keď začala procedúra záverečnej skúšky z matematiky. Pred záverečnou skúšku z matematiky odovzdali dva testy, kombinovaný aj slovenský jazyk, odovzdali v škole. Potom vypracovali skúšobný test matematiky. Čo sa týka samej záverečnej skúšky pre žiakov 8. ročníka, ona je naplánovaná na 3 dni, a to je 17., 18. i 19. jún, znamená streda, štvrtok v piatok, keď istým poradím budú skladať záverečnú skúšku, znamená toho 17. z materinského jazyka, 18. vo štvrtok z matematiky a 19. júna z kombinovaný test.
Nestabilné a chladné májové počasie s takmer dennými zrážkami, také bolo počasie v Staropazovskej obci koncom minulého mesiaca. Minimálne rané teploty vzduchu boli v tomto období v rámci doterajších priemerov, kým maximálne denné teploty boli nižšie než priemery v minulých rokoch. Doteraz napršalo asi 30 litrov dažďa na meter štvorcový, čo podľa niektorých poľnohospodárov aj tak nie je dostačujúce. Siatiny sú v dobrom stave, pšenici, soji a cukrovej repe dážď a nižšie teploty vyhovujú, povedal Branislav Baštič, technológ rastlinnej výroby. Vlhké počasie a časté zmeny teplôt však môžu prispieť k rozvoju niektorých chorôb a väčšiemu výskytu škodcov, no plodiny v našom prostredí boli včas a účinne ošetrené a chránené, aby sa zabránilo prípadným škodám. Podľa odhadov agronómov asi o 2 týždne sa začne so žatvou jačmeňa a koncom júna či začiatkom júla sa začne kosiť pšenica. Počas minulých rokov bolo v Staropazovskej obci vybudovaných okolo 11,5 kilometra cyklistických ciest, ktoré využívajú ako cyklisti, tak aj chodci. Jednou z najvyužívanejších trás je cyklistická cesta medzi Starou a Novou Pazovou, ktorá má dĺžku 3,5 kilometra. V tejto časti sa nachádzajú aj početné lavičky na oddych a odpadkové koše, ako aj sieť verejného osvetlenia, takže cesta sa dá využívať aj v noci. Obec plánuje aj v následujúcom období stavať a zveľaďovať cyklistické trasy. Na bicykle by sme mali všetci nasadnúť hlavne zajtra. 3. jún si od roku 1998 pripomíname ako Európsky deň bicyklov. Meteorológovia hovoria, že v stredu z rána by malo krátko svietiť slnko, no hneď pred poludním sa nahrnú oblaky a oblačno bude už do konca dňa s častými intervalmi slabého dažďa. Teploty od 11 do 21 stupňov a fúkať bude mierny vietor priamo zo západu. A na záver gratulácie, dnes má meniny Vlastimila a Xénia, zajtra Bronislav, všetko najlepšie. Dnešný obsah sme naplnili a s novými správami sa prihlásime opäť zajtra v rovnakom čase.